Priatelia, opäť vás vítam. Chcem vám povedať jednu dôležitú vec. Veľa z vás má taký negatívny názor voči Ukrajincom a to z toho dôvodu, že nám berú prácu alebo dostávajú nejaké rôzne benefity od nášho štátu. Ale je tu jedna vec, kedy nám pomáhajú. A pomohli nám udržať realitný trh a to tým, že každý druhý nájom je asi obsadený Ukrajincami. Teda obsadili nám celkom slušne nájomné bývanie, to znamená, že nájomníka sme nemuseli hľadať 3-4 mesiace, ale behom mesiaca, niekedy behom aj pár dní, našiel klient nájomcu, a to Ukrajinca, respektíve osobu so štátnou príslušnosťou ukrajinskou. Teda, nie len aj toto, ale aj kúpa a predaj nehnuteľností. Viete, aké množstvo Ukrajincov nakúpilo nehnuteľnosti na Slovensku a tým spôsobom v podstate zamedzili nejakému hlbokému poklesu nehnuteľností? Je to neuveriteľné, ale je to tak. Čaute.